No Vesing, Display 2. Tam dám niečo meniť. 1024, na to zabudni. Ukáž, jak to vypadá aspoň. Týždeň off, presne tak. Kokot, ale aké auto? Last name. 110 späť, ja sa iba pozriem, jak to vypadá, kde začneme bla bla bla, ale preštart dávame až prvého. Jozef, jak sme sa volali, že? Jozef Bugal. Permadet. To je strašne nahlas. To môže tak nahlas. Keď to potrebujú už holikáša, dobre, kúvajte. Permadet on? Si predstav, že som musel takto prejsť. Permadet on. Radi, ste mi sa už podarilo skapať, alebo nie? Fotku aj nemám, do piči, žiadnu fotku v kompe. Fakt si podarilo zomreť? Ty si lúza. Lúzeríček. Kamaráde, nechod na avatara, stále tam len bojujú proti sebe čistá sračka. Však ale do piče, chalani sú len, chápeš, dvakrát v roku a chcú to vidieť, tak obetujem kríže asi. Prečo vidím chat? Sa mi tam dogrcal zas. Tu máš rýžu, rýžovú kašu, dám si tam mandle, pičovinečky ešte, banán tu máme niekde. Mandle, banán. Kešu.
Zatiaľ sme videli veľa z toho MVC po piči, ani neuvidíte. Však som ti niečo povedal. Necháme, že to ignoruješ, čo poviem. Toto má kurva slovo. Sekunička. Čo ešte potrebujem? Pepsi mám, tabak mám. Choď aspoň do krčmy na kávu. Ej, dáme kávu v krčme dneska aspoň. Štart, poďme to pozrieť. To znamená video. Úvodné. Jedeme. Sme zpátky? Kde som piči? Sme zpátky, ve mne ste? Tady jen, jak sa to kurva ovládalo? Nie som nejaký vysoký, či mi jebe? Možno som vyrástol. No. Lope, Ricky Poja. Ja neviem, kde som. Ani. Počkaj, alarm? Počkaj, vlastne teda bude chodiť do roboty, že? Telefón. Víš? Nevidel som mu tak, nie. Čo je to vľavo hore, že problém? Ja som v meste. Tu sme pomáhali toho blázna sťahovať, toho deda, nie náhodou? Ale ak budeme chytať ryby? Texťák. Pozrite, dnes to hľadám. Eivätkö pimut enää vilkuile? Ei hätää, veruile autosi uudelleen. Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Hilkitseekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! Olemme Inne Radio. Tarjouksessa vain... Šimbi, ďakujem. Pán Banán.
Viesti numerosta 0700 525 625. Pubi sillä, häpytäiden poistaja. Sen musíme... Happy backpack. Happy backpack. Musíme nájsť. Tarviko Sannisen UFO-kontakti. tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Suureksi jälleen. Kiitos. Že neodídem, pokiaľ nebudem počuť UFO-kontakty. Kylän fiiliksen, ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto KY. Toyota. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type DJ Dobre, pomená tu kávu. Jack. Lämmittelijänä alivieston omaa poikaa Rauski. Varaa nopeasti omalippusen numerosta 0700 52 Susedia nič? Nie škrabka. Daj Bono dá, Alberto, tak. Kde je škrabka, kurva? Neveruj ručne, Adam. Počúvaj. Ja nepotrebujem škrábať, vlastne môžeme ísť tak. To stačí. Počkaj, každý z vás, kto škrábe auto, tak maximálne takto. Že dostatok. Nie? Nikto nejde úplne, že do čista. No jasne. Čo je? Jak šmíka? Jebe? To sa tu jak šmíkal na tom? Dobre, ja nevím absolútne nič. Počkaj, to kvôli tomu, že dýchčím? Že to je oškrábané. No tak tebe jebe, ja tam nevidím ani kokot, ešte keď nám svieti slnko. Počkaj. Window heater, vydržte. Však za to ty dement ticho buj.
Nevidíš. Aha. Tam mu naručnej. To bola frajerka tu bývala som nie? V tomto baráku, tuším. Čiže myslíš, že tu budú ešte henty vyjebanci? Myslíš, že tu budú ešte tí na tých autách? Tu, čo som mu prebral z frajerku? Jak sa kúkalo čas? Nee. No cigarettes. Masno som. A hodiny by som mal mať? Počkaj. Tu je biliardíček? No ty kokos. Dobre, čo si dáme? Dáme si jednu cíčku, dáme si... No niin, odapa hetki. Čo si dáme? Nejdeme to, ja vám hovorím vám dobre, nejdeme to dneska hrať, iba dáme cigu, kávu a začneme hrať až prvého, bohužiaľ. Zviezd nás? Zviezd nás? Dobre, hospodár, to je mi píše. Do prvého, lebo zajtra, tým neskôr budeme na Avatara. A neviem, či tu budem 31. Ako príjem isto vylosovať súťaž auta, ale či tu budem večer, to neviem. Takže, to je do prvého. Aby som nestopol stream na 2 dní, chápeš? Počas hry. Dobre, dáme si k tomu... párky s hranolkami. Kávu. No, joo, hyvät sumpit. Mulla. Ja siitä, mitäs, laitetaanko vielä muuta? Dík. Čo chalani? En saanut mitään tarttuvaa, mitään sellaista, mitä ei vois parantaa. Kolmasilla treffeillä Zahraj tam gambu. Počkaj. raskaustestissä. Mentin silti naimisiin, vaikka appiukko toivottiin. Mulla on tää Dúfam, že to nebudeš hrať až po CS. Nebudem to hrať pred CS. Ty za otázky. Ja som to bol. Som už vedavý. Vieš čo? Počkaj, kde je ten obchod? Bože, tu nie je obchod vôbec teraz, či čo? Takže to už je celé hospodára, že obchod niekde inde. Bože, dám tú kávu. Dáme cigu. Ťukneme si automatík jeden. Dáme tam kilo. Veľkosť hry. Ešte to povie. Panos 5.
Počkaj, nemôže prepnúť za... Skúsime aj gulečník, no. Počkaj. Kokot. Štvorlístky 2. Štvorlístok a... No. Jak žolíky hrol teraz. Už som odebal 50. Minca. Lokneme mincu a teraz 2 a konec. Kto to dá vlastne maximálny vyhrať? Na jednotkovej hre 50, takže 250, keď trafím 3 mince. Čo tu vrieska? Lokneme týchto 2 typkov asi. Tak to nešlo. Keď dá hociakú výhru, tak to nemôžem loknúť. Pičo, ja sa točí. Daj menšie fou, veď máš 3 metre. Káni, vy nerozumiete, že my si dávame len kukačku. Akože deň vydania. My pojeme na novo. Aj s fotkou so všetkým. A s plánom. My vybudujeme, prvého, alebo kedy to začneme hrať. My vybudujeme najskôr plán. Že čo všetko budeme robiť. Bude normálne, že dáš vykričník rozvrh na streame a ti napíše, že čo dnes robíme v My Summer Car či My Winter Car. Že čo nás dneska čaká. Ty si povieš, že dneska robí drevo, pičovinky, takže tu nemusím byť napríklad, vieš? Káne, budem mať normálne, že 7-dňový plán na prejdudie tejto hry. Rozumiete? Prvý deň toto, druhý deň toto, tretí toto, štvrtý toto, piatý toto, šiestý toto, 7. finále. Takže... No musím dať dokopy. Som rád, že to dá vyhrať v tejto hre. 7 mesiacov. Koľko máš odhad, že to budeme hrať? Čo je to early? Tak ale máš Summer Car vyšlo z early koľko? Kedy, ty kokos? Po 5 rokoch? Po 10? Do marca nehrozí. Počúvaj, ono to má o 200 mega menej ako pôvodná hra. Zahrajme to už teraz, rest, prosím, rest, už teraz dajme. Inak ti prídem v noci kakať do bazéna. Malý Žiadne také. 7. budeš mít to míň jak na začátku. Kam išiel? Čo to by som išiel na vychádzku autobusom? Stojí tu? Môžem mu najebať, alebo nemôžem? Älähän Lappi kaivon kuvetta, sinä meinaa maksat. To mi nedá zaplatiť, či? To mi nedá zaplatiť na 100%. Jaká pičovina som ani bol pri tom skle? Ticho? Počkaj, je hudba. Minus liter? Ešte to není ran na vážno, chalani. My len kúkame, čo nebuguje a tak, vieš? Jak to vypadá, ukáž? Toto sú parky s hranolkami. Hyvät. Dík. Jak mu to zaplatím? Dobre. Dobre, čo teraz? Lope.
Dobre, ideme pozrieť starý barák, jak tam vypadá. No, ale podľa mňa budeme bývať v meste. Počkaj, nemala to byť náhodou, že rodina a všetky to kokocinky? Mám svetla pustené na nič? Čože to tu je? Čože nám to tu pripravili, ukáž? Aha, 4% zľava nejaká. A ty koko, tak to už zabudni, to už nebudeme. Počkej, jak zistím, aký mám kód? Jak zistím, aký mám kód od karty? Švédske stoly? Haló? PSK? Čo by som aj tu jebel onej lakťom z otočky na nos? Niin. Jos sä olet, että sä saat täällä palvelu, niin sun pitää myös osata käyttää. Se on niinku näin se täällä päin toimii. Mäkin katsotaan. Musíš ísť do starého baráku, dáme na ladničke. Ty spoilerák skurvený, čak ja na to prídem, nie? Makrely, kokocinky. To nemusím ubiť, že nie celé. Loto. Dobre, počujete, ak tu není kufrík, tak budeme to musieť spraviť na 100%. Cez loto. Vyhrať nejako. 489 000. 4 897 000. To by mohlo stačiť. Počkaj, môžeme si zásady? Nič. Tá hra nemá ending, takže budeme hrať dokedy nevidí ending. Hej, určite. Dobre, poďme rýchlo pozrieť domov, jak tam vypadá. Kým nie je úplne, že noc. Rádio. Čiže ty koko, jak tu pustím rádio v tejto kokocinke. No nie je rádio. Nevadí, aspoň pozrieme, že či to ešte pamätám alebo nie. Tú cestu a všetko. Nám vysol prepačka má na dýke. Že bude tu aj nejaký, že skúter alebo niečo? Či nebude? Keď tu akože není loď, vieš, na zamrznuté jazero. Pangle. To nemôžem úplne, že moc letieť. Bože, ja budeme to vôbec stavať auto teraz, či nebudeme?
kg. Na snehu. 120 skoro. Dobre, stačí. Na trojke vlastne ešte len. Chcel mi vyskočil motor z auta. Tesla driver. Čím bol zoom? Dobre, zastávka. Teraz by malo byť pravou mechanik, jak si pamätám. Po mojich skromných 400 hodinách majsanka. Mám nejaký problém? Čo vidím, ale neviem aký. Mám problém s červenou. Počkaj, normálne mi príde, jak keby som buď v Brile, alebo niekde vo Volku, alebo v Turok, celkový, alebo viete, Elvin Forest na začiatku, že to poznáš na spameť, každý jeden strom tu pozná. Rádio. A kde tu mám pustiť rádio? V tomto skurvenom aute. Malo auto jazdí, ale. Pri každom strome si obracal traktor. Kam idem? Idem pozrieť tam, kde sme kedysi bývali, pri tom jazere. Najbližšie doprava, myslím, by to malo byť. Kde tu je tá odbočka? Tu. Asi. Nie, piču. Ojebal som sa ešte. Dobre. To nie je žiadna dodávka, nerozbiteľná. Znači začal to vykopem, ty kokot. Počkaj, prečo ten retard akože nepribrzdil? Nevidel, že cúvam, kokot? Nie. Krisa. Mal prednosť? Gáni. Ja som cúval z bočnej cesty na hlavu. Ja som mal prednosť. Toto má vodičák. A to je debil. To je debil, počuj, oni sú jeblí. Oni sú normálne, že jeblí. To počkaj, v tom som nemal žiadne prsty, ten kokon chcel cez zasneženú vozovku predbiehať. Pomôži im, nie? Čiže myslíš, že tu bude aj... Niečo zdalo, tam čo si je. Je strom. Pokuta za neposkytnutie prvej pomoci. Ja neviem, či tu vôbec ešte už policajti alebo niečo.
Možno to je úplne, že v zlom stave tá hra ešte. Dobre, najbližšej doľava. A potom cez Kolajnice. Určite vieš čo, že tam na 100% prídem a ma, že bude zasvietené, netrafím tam. Nebudem mať baterku alebo niečo. Aj na sklad na jednotke vy gumáčikovia, prestaňte. Lebo nejdem tu otáčať auto 4 hodiny zase. To je ešte sneh, vlastne bude ešte horšie, ako to bolo kedysi. Vopred vám hovorím, že ak pôjdem niekedy cez prechod autom a trafí ma vlak, giptujem to saps. Ale ak sa to nestane do konca hry, kým ju dohrám, tak giftujete 10. Nebezpečné vzťahy, dáme jeden diel, jasnačka. Ešte skontrolujeme, jak to vypadá tu doma, vypneme to do piče. A až za 2 dní, chlapci, až za 2 dní začne příběh. To sa stane a nie raz. Pre mne sa to stalo za 400 hodín v My Summer Car len raz. Ale príde mi ináč, že noc tu je podstatne svetlejšia, to dobre tak spravil. Vieš, že mesiac a toto, že všetko osvietený sneh a vidíš tu viac, to je paráda. Lebo v Summer Car, keď to bolo tma, tak si nevidel absolútne nič. To ešte nie je noc. Prečo za 2 dní? Lebo zajtra ideme asi na Avatara, takže prídem v noci až. Asi. A 31, neviem, či som tu. 31 som tu akože na 100%, ale iba že akože vybrať viercu auta. Kamera, to sa mi zdalo, že tam svieti. Home sweet home. Mám full problém, kurva. Ty, to tu není normálne akože pohybový senzor na svetlo, tak to ma jeblo úplne. Baterky budem musieť kúpiť. To som určite chcel spraviť. Aký rozhľad hraje? O Audi S8. Dobre, sme doma. Zasvietime všade. Počkaj, kde je... Dobre, barák musí byť akože
zapnutý, než nám pojebú trubky. Počúvaj. Rovnaké. Práčka. To bola kopa hnoja kedysi. Sprcha. Sauna. Dobre. To musí byť niečo nové. Že nemala byť doma už žena s deckom? To je halu, že by si dostal... To je, keby si dostal nostalgiu z detstva. Basketbálka. Ale som rád, že ako zrekonštruovali ten barak po tom, čo ho Maťo zapálil. Tak celkom ako v pohode. Nič nezmenilo v tomto baraku mi príde. Čo tu je inakšie? Disketa. Chod do piče. Budík, no. Musíme... Čiže kto si pamätá váhu v Summer Car, keď sme hrali? Extraterrestre blocco. Extraterrestre blocco. Dobre, čo teraz? Nový obraz, tento nebol na 100%. Tento obraz nebol na 100%. Tak keby si na tripe nejakom. Čiže som debil a mne sa zdá, že tu akéby stojí ufonec. Vám sa to nezdá? To sú nie čisté stromy. Chápete? Vidíte to v tom, alebo nevidíte v tom? Čiže vidíte to čisto, jak to asi autor myslel, alebo nie? Je tam čosi, že? Ja nie som čistý, mi príde. Vydrž. Čo ešte? Váhu. Kde bola váha? Kde bola váha? Ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime. $83 skoro? Sa vyžral, nie? Isto som mal akože... menej. Ťažké kosti. Dobre, ešte niečo, ideme ešte... Dobre, môžeme sa vyspať. Len tak. A čo ešte môžeme pozrieť? Narastol možno? Možno. Katalóg garáži mám pozrieť ešte raz. Hej, vyspím sa, môžeme akurát, vieš čo? Pozrieť katalóg. Môžeme sa nezabil v noci. Ty kokot! Jaká... obloha. Jak ho mám pozrieť? Jozef Bugal, čosi? Sedačky športové, kokocinky.
Samozrejme repráky, ale na to, počkaj, na to nikdy nezarobíme. Keď nenájdem kufrík, tak o tom to môžeme len snívať. Krídlo, no to nie je šanca. Podrž ten papier, to pokračuje. Jaký papier? Nedá sa zavrieť. Že potrebujem deň, koľko je hodín? Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Exotinso hivenaine tiiviste To som dokedy spal. huikeasti. Bez kufríku, podľa tam nebude. Stejne skapeš na problém. Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Exotinso hivenaine tiiviste parantaa suorituskykyäsi huikeasti. Saatavilla kaikista hyvin varustelluista kaupoista. Game is playable from start to at least one. Then finish. Okay. Takže dá sa to prejsť. Bez tomu to bude do marca, teraz mi nebude. Počúvajte, galani. Keby tu, nemám tu ten papier, že ten text, že by som tu napísal, že aké budú plány. Dobre, dáme tomu, že prvý stream, keď sa ani tak zamýšľam, tak prvý stream, zoznámime sa, čo a ako, možno práca, lebo budeme musieť zarábať niečo, aby sme mohli jesť. A neviem raz permanent na 100%. Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Exotinso hivenaine tiiviste parantaa suorituskykyäsi huikeasti. Saatavilla kaikista hyvin varustelluista kaupoista. Piče, potrebujeme ráno. Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Jak to rýchlejšie ubiehal čas? Exotinso hivenaine tiiviste parantaa suorituskykyäsi Jak sme huikeasti. skipovali čas? Saatavilla kaikista hyvin varustelluista kaupoista. Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Exotinso hivenaine tiiviste parantaa suorituskykyäsi huikeasti. Saatavilla Dobre, koľko je, kaikista koľko nám to prehodí? varustelluista kaupoista. Je 10:30. Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Exotinso hivenaine tiiviste parantaa suorituskykyäsi huikeasti. Saatavilla kaikista hyvin Plus 10. Čiže musíme dohodnúť aj, že môžem loadovať tú hru. Alebo si nám limity vôbec, že čo môžem robiť s tou hrou. O pol hodinu? Tak to ti jebe. Dobre, môžeme sa pozrieť, že či tu máme kálačku a tieto veci. Týmto smerom býval ten ujko, že? Takto nejako. Takže tam mám baterku. Lord neloaduje. To bude loadovačka na 100%. Tu bola tu niekde baterka. Tu je. Jebe na to, že tam nedali To sú kurvy. To sú normálne kurvy, ako prečo by to tam nedávali? Prečo ako bez baterky? Počkaj. Zima. Počkaj. Dúfam, že sa nejeberú na seba ľadovú. Podrž papier, to pokračuje.
Oni na Madejru išli? Dobre, takže keď bude niekto volať o drevo, mám ho spraviť, mám byť lenivá sviňa. Mám prestať chlastať. To je možno ten problém. Možno sa musím napiť. Pivečko nejaké. Dobre, koľko je hodín? Piče. Pre Boha! Dobre, sa budem zohriať trochu. A prebehnúť k tomu... Dobre, neviem čo robiť. Kde je to rádio? Ja som musím rádio. Ja to nešlo vlastne hento. Save dobre hodinu, nie iba pol hodinu, teraz sme to skúšali práve. By som musel 100-krát spraviť. You put on the ground. The UFOs know when you are looking at them, and they know how to avoid the line of sight of Týmto sa mi zdá unavuješ, nie? Aby som mohol spať. You can rent our equipment and hire Uganda our Warriori. photographer to take a picture when they appear. Thank you. Maybe the next time you visit Zimbabwe, you'll take that opportunity to have a real encounter with an alien spacecraft. However, we can't promise they won't take you on a ride. Zimbabwe. Máš tam krp? Tomu ver. Nezobral som nič zo mechana, ja som len išiel na obhliadku mesta a ja to hrám až za 2 dni. Toto len číhačka, chápeš? Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Čiže počúvajte, myslím, že to bude takisto fungovať, že keď teraz oštím telku, tak ma to zabije a budem v meste. Saatavilla kaikista hyvin varustelluista kaupoista. Lisää elinvoimaasi ja vaihda turbovaihteelle. Počkaj, 18 plus chat. Preložte to niekto. 200 kg tangosa, ty kokot. No nič, tam musíme zavolať. Koľko stojí? 15 982 asi na hodinu. 5 na Viesty. Čo je Viesty? Nie tam kurva niekde angličtina. Bože, myš, že tu je šlápota. Päť mk na minútu. To je koľko hodina? Krát 60. 6 krát 5 je 30. 300? 300 kešu na hodinu. Dobre, 15982. kg tangosa je 200 kg na deadlift. Ty koľko, tak to Jenny akože... Dobre, odlálo mi, že nemá 200 kg. Ale ako ak dáva 200 na deadlift, tak to tak 90 bude mať isto. Čo je furt akože... veľa. Takže babi, ak ste tu, ktorá má 90 kg, tak odporúčam ako trošku pravý reálniček. Na klávesnici musím 15982. 15982. Ticho. Volám. Ticho. Hej Joe, ďakujem ti veľmi pekne za subdiges. No zdvihni to, dávaj, nehambi sa.
Dobre, iné číslo. 15982, iné tam nie je. 15982. 15982. Asi je v robote? Možno mi to zvihne nejaký zákazník. Počkaj. Jen. Civilníci žijí z nákladu daňových poplatníků počas civilného obdobia neskorý rol. Platinové hitparády na nohách a 200 kg v tangu. Dobrú noc. Moje srdce je tvoje. Ty polo čo? Majú kravy a ovce spoločné? Obe sa niekedy zobudia vedľa seba. Haha. S mačkou a mačacími hovnami. Diskuzia. Oprava nie sú 3 lampy, ale večernica. Bol ste? Samová chutná pizza. Vložte vajíčko do chudobnej Mercure Coil. Tak to nie je inzerát? Čo ti jebe, takto kam volám? Čo ti jebe? To som sa kam išiel dovolať. Tak to nebude zoznamka, ty kokot? A predám mi teda 18+. Počkaj, to je K18. Čo ti jebe? Tak ja tam volám na nejakú diskuziu, ty kokos, o 3 lampách. Skyfall, ďakujem. V tom supermarkete, keď si bol, tak tam bolo na nástenke, že Čavo predáva auto, čo vlastne bude moja práca. Aha. Nehráme ešte My Wintercar, až ako hráme, ale len kúkáme a nerobíme nič. Začneme hrať až 1. Lebo zajtra prídem neskoro a neviem, či tu budem 31. alebo či budem alebo nebudem. Myslíš, že babka ešte žije? Cháni, 1. musíme navštíviť hneď babku. To bude... Dáme... Dobre, prvý stream si dáme. Skontrolujeme Ujka. Babku. Neviem, či tu mám ženu alebo nie, či tomu sa dostaneme. Či mám tu frajerku alebo nemám. Skús toto 72192. Možno by som nemal volať o 2 ráno, vieš. O 1. No rýchlo! Nech je ráno! Chcem ísť k susedovi. Päťtisíc ľudí zapína nebezpečné vzťahy. Ty, koľko to by ich odjebalo. Čiže počúvate, kto tu ešte nebol, alebo s nami ste kúkali, máme momentálne vec, čo kúkávame po večeroch. Dobre, predržil som čas, že to bol na schvál. Dehydratation. Nemal som, ja som mal prijebaný permadet, či nemal som? Nemal som? Dobre, ma to dalo do neho. Continue bude ale môj save podľa mňa, nie? Takže nemocnica. Tak to ani nemám čo spraviť, lebo to zamrznem za 2 sekundy. Úmrem na podchladenie za... alebo cintorín, či čo za kokotinu.
by som musel vedieť, že tu niekto žije. Počúvajte, kde? Krčma je zavretá. Ja jej pozeráme, volá sa to, že nebezpečné vzťahy z TV Barandov. Je to klamstvo hrozné. Sú to proste akoby príbehy, ktoré sa stali a hrajú to herci, ktorí sú úplne že jeblí jak kokot. Ale niektoré sú také, že napríklad včera, poviem vám včerajší príbeh. Bola baba, ktorá mala za sebou takú minulosť, že s drogami, že žila s feťákmi. Potom zrazu si povedala, že čas sa posunúť ďalej, tak začala spávať s nejakým 60-ročným týpkom, ktorý sa o ňu staral. A potom si skočila do svedomia, že už bude normálna. Tak si našla chalaniska, odsťahovali sa, žili spolu 2 roky a nespali spolu ani raz, lebo že on nebol pripravený, alebo ho bolela hlava výhovorky. Tak v tom štúdiu sa dozvedeli, že ako keď bol menší, tak ho znásilňoval ujko. Chápeš? To tomu veríš? Chalani, normálne sme to googlili a že príbehy boli podané normálne a niektorí, keď sa napríklad ten včera, čo tam zverejňoval s tým, že ho vytrtkal ujko, tak asi s tým nepôjde do telky, takže niektorých tam budú hrať herci. Možno aj drvivú väčšinu. Ale príbehy sa stali. Lebo sú to príbehy z Čiech a to je jasné. Synchronika, díky za tých 7 resub. Tento rok vynechal Maj Summercar, čiže Všetci, čo sem nechodíte pravidelne, ako náhle vypne túto hru, sa zdekujte do piče, ak nechcete, aby vám tento senilný detko spôsobil psychickú újmu českou lídlačinou pre dôchodcov. A kopne si maliny Gerko, sú petardy brosky. Krysa. Dobre, a čo sa týka tohto, tak... Čo je? Kyllä me hätäs kuulla, vallan hyvin kun sä pimpoita menemään, jos sä itse kuulisit, vielä soita, niin et sä soittais. Oha, ty kokot! Čo je to? Kde to vôbec? To som v Blázinci? Vallan sä tässäkin huutaa sulle. Soitte vähän paremmin tai ette soitte ollenkaan, kun ette kuule mitään. Sekin vaan yksi Mozartti, kun ei ole. Tak vyberám ráno, tak to presne. Jen tak vstávam. Dobre, je tu teplo. Turhaa mä täs sano, kun et sä mitään kuul. Sekin vaan yksi Mozartti, kun ei ole. Tak ty si kokot. Tak ty si normálne jebli. Yes. Dobre, našlime Blackjack. 11. Poď, dajte si 10. 10! Yes! Jumalauta! Čo za pičovinu ako? Čo to bolo za kokotinu? Tu sa ráta kvečko ako čo? Koľko? Dobre, počkaj.
Furt má prasačie kopyta, či klepeta, či čo to je. Dobrá, takže tu ja nemôžem, toto nie je taký shelter, že pre hocikoho, ja sa nemôžem vyspať. Ale hrá krásne tento. Neviem, kto je ako Raija. Jack Kytila. Tu máme nejakú misiu, že ho môžeme zobrať tohto do Kytily. Počúvajte, nepochudol nejako? On je chorý jak hovado, on má nejakú... Au, krčku. Čo ti jebe, ho to úplne zežralo. Chúďa. Dobre, koľko je hodín? Čas, tu je čas. Viem, že tam je babka, ale nedá sa s ňou rozprávať. Takže mám tie hodinky z minula. Takže pol 6 ráno. Čo ide robiť? Mäkin paljon olen tätä kuunnellut täällä niinku vuosikauden tätä pianopiputusta. Kun en mä jaks kuunnel. Mikä piano soittaa se tomne jo, kun ei mitään kuulekaan ja. Hän on niin paljon kuur. Jak se řekne černý šnek? Černý šnek po slovensky? Čierny slimak. Dobre, už bude svítať za chvíľočku, hádam, nie? Dobre, neviem sa nejako zorientovať, že kde odtiaľto je... Kde bývam ja? Skús přes jezero autem. Chlani, budeme mať dosť príležitosti na tieto veci všetky. Nech sa robiť nič zavratné. Preklad z telky. Kde to je? Napíšte to ešte raz, neviem to nájsť v čete. Umrzne, mám piči. Bdela, najlepšia fínsky karáko je spevák roku 2006 a bdelí Fíni im posielajú pozdrav s červeným srdcom. Pridaj sa aj ty, volaj alebo pošli správu. Vedia len 0053 kanál VK3 GSMK 18 len pre dospelých chat. Pošlite správu na číslo 15982. Cena 5 marek za správu. Víš, že mi na niečo zareagovali, keď tam napíšem tú správu? Na veľké pome sme boli, hej. Dobre, veľký pes. Čiže ten problém je smet? Nie, ten problém bude podľa mňa alkohol. Lebo na hladničke bolo napísané, že rodičia išli na Madéru a že mám prestať s pitím. Že vieš, čo sa stalo bráchovičíkom alebo bratrancovi. To bol ten summer car na zelenom aute, ktorý zomrel. S fľaškou za volantom. Počkaj, toto by sme mohli skúsiť ešte vidieť. No niin, joo. 25. Dobre, že sa odvezeme.
Fešák, ďalej, 10 sa pozriem z Malty aj z Europe. Zajtra chceme ísť do morského sveta. Vraj si mi to odporučil, tak som zdravý na tie slunce. Bež. Ďakujem. Neviem, ale kde budeme teda bývať, či ostaneme tu v meste, či alebo pôjdeme hen tam domov. Keď začneme hrať. Musím premyslieť čo najlepší plán, aby to bolo čo najrýchlejší playthrough tej hry. Keď nestrácame čas. Nakúkaj YouTube tutoriály. Presne nebudem robiť. Zvýzonení na Malte náhodou môže dojsť k nám nabiť. Nie, nešiel na sviatky domov. Ale určite by došiel za vami nabiť, ako samozrejme. Čo vyvádza tento vodič? Proč najrýchlejší, však vy teraz hraješ poprvé, tak aj je to prdel. Ty nerozumieš, že najrýchlejšie playthrough My Summer Car čo sme mali bolo 100 hodín? To akože nie je dostatok. Mám to hodinu pustený, nič nerobím, iba sa vyvážam a normálne som unavený z toho rozbitý. Dobre, keď je toľko ľudí, tak sa stav, že tú hru prejdeš skôr ako do marca o 500 subs. Ale na 100% jebe? Na 100% to prejdem skôr ako do marca, ty retard, to nemusíme ani stavovať. To je akože dané. Nebudem sa stavovať, ty vyjebanec, vieš kvôli čomu? Lebo možno tu není koniec ešte v tej hre, chápeš? To je jediný problém. Môj odhad je 60 hodín. Fakt. Vieš kvôli čomu? Však 60 hodín je koľko? Týždeň. Vieš kvôli čomu? Lebo tú hru už poznám. Všetko zle sa stalo, viem, na čo si mám dávať pozor, obezretný som jak hovado. A nie je tu isto ešte toľko vecí, lebo teraz vyšlo, vieš. Ale neviem, jak tu... Dobre. Možno sa to môže zvrtnúť, vieš čím, že... Vlastne na jednu vec som nerátal. Dobre, beriem späť. Nebude to 60, bude to viac, lebo... Asi tu nebude kufrík. A neviem, jak drahé sú tiež súčiastky, ktoré potrebujem, aby som to dohral. Tu neskladáš auto, ale kupuješ diely. No tak toto bude tak, že budeš zarábať akože prácou, takže tu budeme veľa pracovať. Je tam full-time robota na 40 in-game hodín za týždeň. Uvidíme, jak to bude. Koľko to bude vynášať. Už raz hodiny ja spravil si piču, ale nás chvál, však ja nič nerobím, chápeš? Tak sa len kecáme a pozeráme, jak to vypadá.
Ja len si momentálne robím takú mapu v hlave, že no jasné, to bude najideálnejšie, keď budem to robiť takýmto štýlom. Vy teraz napríklad ste videli kokot, vieš, dobre, byt, dom, market a tak, ale ja vidím viac. Chápete? Viac do hĺbky. Takže ja už budujem plán v hlave. Uvidíte prvého, keď nabehnem do toho a je konec. To bude normálne, že sa pripútaš volom na stoličke. Máš tam maximálne nasráno. Vieš, že problém to má, že vraj ti není texťak. To si hovoril aj minule, keď si hral My Summer Car, že už ťa nemá co prekvapiť a prejdeš to behem týždňa. No čo si tak pamätám, tak iba 8 dní si išiel domov od prevráceného traktora. Ty guma gumenna. Ja som zvedavý, že tam... Dobre, vieš, čo je najhoršie? Že my nevieme, čo tam dal. Budú tam duchovia? Nejaká možnosť chytať ryby? Z Epsteinových spisov som vyčítal plán na mi Wintercar. Do 10. máš v pláne 4-krát použiť texták. Do 20. januára bude plakát. Ako je tá hra ťažká? Každý deň budeš musieť chodiť do práce a tam pracovať 8 hodín, až potom budeš niečo môcť robiť. Dobre, a čo robíš v tej robote? Čo robíš v tej robote? $2900 za týždeň roboty, balíš tam nabíjačky na telefón. Ty píčo. Koľko hodín in-game času? Denne? To nevydržím. Ja budem nejaký autokliker alebo niečo. 8 in-game hodín? Mišo, pozor, auto! A čo to robíš, ty Krista z kurvera? Nemusíš robiť, budeš vykrádať domy? Aj no. Ja to jako spravím. Vitu mulkku. Painu vittu. Oi saatana. Nyt loppu samanteisen käsmerkkien näyttely. Čítam... Čím bol čas, čer? Čím bol čas? No? Saatana. Ako time. Počkaj, 8 hodín ráno takmer a furt je tma. Na koľko zachodí do roboty v tejto hre? Na 7? Kúkajce Dobre, keď ideš o 7 do roboty, jak neprežije deň bežného človeka ani vo videohre. Resto, ty si nás drží na ksi v piči. Maliny Gerko. Do 3. Kedy západa slnko? O 4. To je na to. To neviem mať hodinu čas. Ani dobre. Musíme vymyslieť plán, ako tam vypoveď v tej hre. To neexistuje. Keď som mi dal e-mail do tej S8, keď som platil cez PayPal, to nevadí, keď máš PayPal, tak máme tvoj e-mail, takže pohoda. Jaro už povedal, že je zdravý, takže dobre. No zdravý, taký polo. Maťo tu zajtra není, ale 31 rozdávame to auto. Kto sa tam ešte nehodil jet a chce, tak teraz. Jedno.
Ešte nepracujem už dávať výpoveď. Ja iba hľadám akože plány, ako sa tomu vyhnúť, aby sme mali čas prejsť tú hru. Lebo ak nám zajebu, to si predstavte sviniaký pol dňa zobere robota, kedy máš žiť. To je na zamyslenie. A čas toho ešte spíš, lebo musíš spať, nie? Čiže to nemá zmysel. Riad by to je v normálnom živote. On je na voľno behu, čuješ to? Spánok je ilúzia. Ešte tam nie sú 12-ky? Ty, koľko to si predstav. Predstav si, že robíš fakt, že 8 až 12 hodín každý jeden deň, z toho dajme tomu 7 spíš, to je koľko? 19 a máš 6 hodín. S tým zoberieš cestu domov, cestu tam, umyť sa, čo si zjesť, takže ti ostávajú 3 hodiny života denne. To musí byť jeba. $19 plus 6. Ticho. $24 minus 19 je 6. Však ale koľko tak obrazne. Chápeš, zamýšľam nad tým. Zájom, ďakujem za ten resub 2 mesiace, ďakujem. John, ty 21 mesiacov. A Heskou, ďakujem. Teraz som čítal, že kvôli tomu, že sa to odohráva v zime, tak aj noc je dlhšia a deň kratší. Takže tma bude tvoj nový kamarát. Ešte som netopier, takže pohodička. Mal by si kúpiť tomu volant? Jak by sa to ale nastavovalo, aby si normálne hrálo, že klávesnica a keby ideš do auta, tak by som to takto proste vysunul ten volant a išiel by som na volante. To ani nepôjde podľa mňa v tej hre spraviť. A počúvaj to, ako budeš chlastať v robote, aby te nechytli, či jak? Ja neviem, čo tu budú oni, tí viebanci, pokutovať a všetko. Ja neviem, čo tu bude akože... No. Un po' se tu poca somote. On mi to fakt asi zaplatí, ak som rozbil to sklo. Ale tak ako... Na moje ospravedlnenie som to nerozbil ja. Dobre, práve ma niečo napadlo, čet. Práve ma niečo napadlo. Musíme nájsť každý jeden automat v tej hre. A videl som... Čiže pamätáte si, ak som vám rozprával pred 20 minútami, že ja vám iba ukazujem hru, ale ja vidím viac do hĺbky? Presne viem, kde v tom markete stál ten automat. To znamená, že dúfajme, dobre, počkám pár dní. 3 streamy aspoň, alebo 4. A jednu noc prídem do roboty, alebo ráno, pichnem sa, že som tam. A všetci, kým budú v robote, tak ich tu viebem každý, ale rozumiem, že čím ho zoberieme, akým autom. Ja budem potrebovať ten hovnocúz alebo niečo. Bez toho, ako budeš sedieť, no ani, ja som není ako, že
obyčajný bandita, chápeš? Ja som dlhoprstý bandita. To znamená, že do mňa neprídu. Videl si sám doma tí kokot a ani neprišli. Krátkonohý bandita 150 cm. Kde som nechal auto? Kde mám auto? Ale vieš, čo je dobré? Že v My Summer Car som nemohol prejsť cez jazero, keď som stratil loď aj všetko. Teraz budem môcť prebehnúť po lade. Dobre, ja rozmýšľam to, jak tam myslel a neviem, čo akože dorobil, že tu budeš mať ženu a dieťa, to tu stále není ako, nemusíš sa o nich starať, nemáš žiadnu ako takéto bremeno. To budú sa na seba, to čo je? Nemusíš sa starať o rodinu? Toto je token simulátor, aha. Dobre, počkaj, pustím rádio v rýchlosti. Počkaj, to ako v tej bunde sa nemôžeš hýbať, či čo? Mišo, počúvaj ma pozorne o hre. Dieťa máš u babky. Tomu dieťatu musí skúpiť oblečenie, aby nezomrelo. A manželka robí v pohostinstve pri obchode. A nechápem, na čo si ma počúval ty, pripič, ha ha ha. Môžem sa napiť. Koľko tu nie je voda zas. Tu halu, že nevidíš smet, tu vidíš iba ten problém, čo je ten alkohol na 100%. Ide to stále. Čo ti jebe? Jaká pičovina. Má to podporu pro volant aj pro joystick? Alkohol máš usúdené na stole, bráško. Dohnuté. Dobre, videli sme úvod, vidíme, jak to vypadá. Plán sa tvorí v hlave prvého. Čiže domyslel prvého. Jak to bude? Samozrejme. A jedno sam infarkt niekde. Mám na večeri v mikrovlnce ohratou sklenici majonézy. Co vy? Čau, Noby, fentanyl. Vidíme sa prvého? Dohodle. Čeri, ktorí odchádzate, že toto až prvého, že len kvôli My Winter Car, tak